Najspoľahlivejší kuriér. Kvôli tebe zmeškám. Opäť vyráža do terénu. Pocestujem sama. Vyzdvihnúť, prepraviť. Kde je batožina? Príde. Ideme. Čo urobíš, Frank? Pripútajte sa. Tento raz to však nebude len pekne náročné. Poznáš ho však. Už veľmi dlho. Ale aj príliš osobné. Môžem vám nejako pomôcť? Kde je môj otec? Meškáš. Film týždňa. Viem, na čo myslíš. Kuriér 4 Reštart. V nedeľu o 20:35 na Jojke.